Brown. Takto Brown, skúsi to sám, áno. A tady. Brown. Brown to skúša, tak. Brown cez Hliváka, aj cez Dína. 90-66 z pohľadu hostí. Brown si to opäť berie na seba. Johnson za 3 body, úspešné. Čo na to domáci basketbalisti. Brown to skúša za 3 body a ukazuje. Brown, ktorý to rieši individuálne a spravil dobre súsloho pre ľudí. To zatiaľ aj robí, ale nezakončuje. Necháva to Lerantovi, ktorý teda... Brown. Pokus z veľkej diaľky za 2 body. No, tak najväčším fanúšikom je... Udrik sa neprebil, je tu Brown. Brownov rýchly prienik, Skubeň zakončuje za 3 body, je to... Na palubovke nenastúpil Harrell. Na to je hostárna, tak toto je naozaj zatiaľ poriadne jednostranná hra. 35. Do dvojičku skloňujeme najviac. Čo sa týka domácej strany, Brown z jeho zakončenie. Zatiaľ v dnešnom stretnutí exceluje Adetukasi. Domáci sa určite budú snažiť aspoň kozmeticky upraviť skóre dnešného duelu. Hody premenené. Brown, krásna prihrávka na Joe. Strela za 3. A teraz čítate duely. Kolektory. Máme tu dvojciferné vedenie pri Evidze. Prvýkrát v zápase. Smith chcel ešte predsediť prihrávku na Dean. Totižto vo svojom náručí Koller. Udrik sa neprebil.